Všetkých vás veľmi pekne pozdravujem a zároveň vás vítam v mojom novom videu. Dnes sa nachádzame v Rajci vo fabrike Khorasan, kde sa vyrábali naše domáce tkané koberce. Žiaľ, táto fabrika už niekoľko rokov nefunguje, chátra a rozpadá sa. Poďme sa teda spoločne pozrieť na to, ako to tu dnes vyzerá. Spoločnosť Khorasan kedysi patrila pod spoločnosť Slovena, ktorá sa medzi prvými orientovala na výrobu textilných produktov na Slovensku. Táto bývalá rajecká kobercová továreň bola založená v roku 1993 a patrila medzi top výrobcov. Spoločnosť bojovala aj s náročnými obdobiami a časť svojej produkcie vyvážala aj do zahraničia. Pod otrasy sa podpísal aj rozpad podniku či strata dodávateľov. Firma posledné roky svojho fungovania bojovala o každú objednávku a najväčším problémom bol lacný dovoz zo zahraničia sem na Slovensko. Najvzdialenejším odberateľom bol Nový Zéland a najbližším Vzorodiv a Makita Žilina. Firma Khorasan vyrábala kvalitné tradičné slovenské koberce z novozélandskej vlny. No žiaľ, ich cena bola vyššia, a to zhruba 1500 slovenských korún za meter. Žiaľ, dovezené koberce z Belgicka, Holandska a Poľska nedosahovali kvalitu našich výrobkov, boli vyrobené z umelých vlákien, nízkou cenou boli však oveľa dostupnejšie. A nie všetky tradičné rodiny na Slovensku si teda mohli dovoliť naše koberce. Najčastejšími odberateľmi na našom domácom trhu boli hotely a tiež veľkopodnikatelia. Ako som už spomínal, podnik vyvážal produkciu aj do zahraničia, a to konkrétne 1/3 svojej výroby. Ročne vyrobil okolo 70 000 štvorcových metrov. Vyrábali plyšové koberce značky Astoria a Khoras. Veľký dopyt bol po jednoplyšových kobercoch značky Ados, ktorých vlasovú časť vysokú 5 až 7 cm z 80% tvorila vlna, zvyšok je polyamid. Dvojplyšové koberce vzhľadom na náročnejšiu technológiu tkania už patrili do vyššej cenovej kategórie. Pre menej náročných zákazníkov predávali koberce Bagdad a Hamadan. Vlas týchto kobercov bol utkaný zo 100% polypropylénu. Také koberce Harris a Femina vyrábali zo špeciálnej polypropylénovej priadze. Pri produkcii dvojplyšových kobercov Khoras, Khorasan, Ferehan a Parnas používali 100% čistú strižnú vlnu. Khorasan ako jediný výrobca v Slovenskej republike produkoval aj tzv. Buklé koberce, ktoré sa ľahko udržiavali a mali dlhú životnosť. Tieto výrobky sa predávali vo viacerých špecializovaných predajniach bytového textilu. Spoločnosť Slovena pracovala aj na tom, aby sa presadila aj v Kanade alebo v Amerike,
Dokonca záujem bol aj o Škandináviu či o arabské trhy. Podľa Európskej komisie boli tamojšie firmy v odevnom i textilnom priemysle diskriminované voči zahraničným partnerom. Únia liberalizovala svoj trh pre zahraničné výrobky a je druhým najväčším svetovým dovozcom textilu. Využívali to najmä krajiny ako Indonézia, Thajsko, Malajzia alebo India, ktoré európsky trh zaplavovali lacným textilom. Ale spoločnosť Khorasan stále hľadala aktívne zakázky. Khorasan Rajec napríklad vyhral verejnú súťaž vypísanú Českými dráhami na výrobu kobercov do železničných vagónov. O podobnom kontrakte rokovali aj s poľskými železnicami. Ďalšie zaujímavé kontrakty mali rozpracované s talianskymi odberateľmi a o produkciu slovenskej firmy sa zaujímali aj v Kanade, kde chceli použiť koberce z Khorasanu v novovybudovaných betónových domoch. Khorasan podnikal krčovité kroky s českými obchodníkmi na získanie objednávky na export do Francúzska, aby mali prvých 9000 štvorcových metrov kobercov, čo by zabezpečilo trojzmenné využitie zostávajúcich zamestnancov. V Khorasane sa vyrábali aj koberce pre pražský hotel Paríž. Napriek snahám a neustálym investíciám do spoločnosti Khorasan, ako sami vidíte, nakoniec neprinieslo vytúžený efekt. Celá budova je v zlom technickom stave. Opustená, premočená. Stavebné materiály postupom času zvetrávajú kvôli rôznym environmentálnym vplyvom a budúcnosť celého tohoto miesta je neistá. Dá sa tu nájsť ešte kopec dokumentov, rozhádzaného nábytku, veľkých priestorov či segmentov, z ktorých sa koberce vyrábali. V kanceláriách sme našli rôzne kalendáre, vzorkovníky, dokonca sme tam našli aj archív, v ktorom boli zaevidovaní zamestnanci, ich výplaty či dokonca všetké osobné údaje. Našiel som tu aj veľa zaujímavých kresieb na stenách od rôznych umelcov. Nemyslím to zlom, niektoré sú ozaj biedne, ale zasa iné sú úplne že umelecké diela. Takto vedieť maľovať, určite sa tým živím a nekreslím to len tak, v opustených budovách. Za mňa určite táto návšteva stála za to, aj keď to máme trošku ďaleko, ale využili sme pracovnú cestu do Žiliny a týmto sme sa tu vlastne zastavili. Pomaličky sa teda blížime ku koncu videa. Prvotne som mal pripravených zhruba 15 minút záberov, ale okresal som menej zaujímavé časti a nechal som len tie, kde niečo vidieť, kde sme niečo našli a kde mi to prišlo celkom zaujímavé. Dúfam ale, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, budem rád za každý like, za každý komentár či zdieľanie, alebo ak ste už postrehli, tak aj vychválenie videa, čím ma to pomaličky posúva ďalej. Ďakujem ešte raz za váš čas a majte sa krásne.